Na rýchlostnú cestu R2 čakáme už veľmi dlhý čas, ale vyzerá to tak, že tejto téme svíta na lepšie časy. Tento základný kameň má byť symbolom blížiacej sa realizácie obchvatu Bánoviec. Po takmer 20-ročných peripetiách, kedy raz bolo vydané a schválené, potom zasa zrušené územné rozhodnutie na stavbu, to konečne vyzerá tak, že Bánovčania sa reálne môžu tešiť na obchvat, ktorý odľahčí už aj tak komplikovanú dopravu v meste. V hodinách, kedy ľudia idú z práce do práce, to znamená 14:30 je veľmi neúnosná. Množstvo kamienov, množstvo osobných aut skutočne veľmi komplikuje život na ceste N/50 a je problém aj s výjazdom z mesta a dostať sa teda na túto spomínanú cestu 1/50. Presne takúto situáciu, aká vládne na každom výjazde z nášho mesta, hlavne v dopravnej špičke, každý z nás dôverne pozná. Sú tu však aj ďalšie dôležité dôvody, prečo je výstavba R2 taká nevyhnutná a všetci kompetentní sa snažili ju naplno podporiť. Táto rýchlostná komunikácia je veľmi dôležitá práve pre prepojenie západu a východu Trenčianskeho samosprávneho kraja a bližšie prepojenie práve Hornej Nitry ku krajskému mestu. Samozrejme, veľmi si oddychnú obyvatelia mesta Bánovce nad Bebravou a okolitých obcí, pretože naozaj táto cesta je N/50, ktorá v súčasnosti pretína mesto Bánovce nad Bebravou, je veľmi zaťažená a som veľmi rád, že to pomôže zlepšiť jednak životné prostredie, bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. Pre Trenčiansky samosprávny kraj je táto investícia druhou najväčšou, čo sa týka cestnej infraštruktúry po diaľnici D1. Celkovo 10 764,88 m dlhý úsek so 14 mostami by sa podľa stavebného povolenia mal napájať približne v tejto oblasti pred odbočkou do Dežeríc, a to vďaka križovatke Bánovce Západ. Na cestu 1/50 sa znova napojí pred odbočkou Pravotice. Križovatka Bánovce Východ, teda zjazd smerom na Topolčany pred obcou Dolné Naštice, ktorý žiadalo zaplánovať mesto, zostáva zatiaľ iba v plánovanom výhľade. Treba pripomenúť ešte jednu dôležitú informáciu. Samotná rýchlostná cesta bude mať, aspoň zatiaľ, polovičný profil, teda bude jednoprúdová. V druhej fáze výstavby by ju mali následne rozšíriť na dvojprúdovú, napriek tomu by nám ale mala pomôcť. Tento úsek Ruskovce-Pravotice určite prinesú významné zlepšenie infraštruktúry v tomto regióne, nasmerujú alebo skvalitnia priechodnosť kvalitnej infraštruktúry po ceste R2 do väčšej hĺbky Trenčianskeho kraja. Určite pre región bude mať veľký význam, pretože ako viete, infraštruktúra zo sebou často prináša aj nové investície a potenciál pre daný región, čo určite bude mať zásadný vplyv aj na zamestnanosť, čo nás veľmi teší. Aký bude efekt R2 a či nakoniec priláka nových investorov do nášho mesta, uvidíme časom. Podstatné teraz je, aby bol dodržaný termín dokončenia. Kolaudovať by sa malo v máji 2016. Ja dúfam, že zhotoviteľ má dostatok skúseností na to, aby aj napriek tomu, že tento úsek je realizovaný formou žltého fidiku, dokázal aj tú inžinierskú činnosť zvládnuť v čo najkračom termíne, aby výstavba začala čo najskôr a tak, aby termín bol splnený, respektíve aby prípadne bol daný úsek do užívania ešte pred týmto termínom. Národná diaľničná spoločnosť na všetkých svojich stavbách realizuje kontrolné dni v mesačných intervaloch. Štatutárne kontrolné dni sú približne raz za 3 mesiace v rámci dohliadania na stavbu. To nie je len otázka Národnej diaľničnej spoločnosti, ale aj otázka stavebného dozora, ktorý už na tejto stavbe je vysúťažený ako externý stavebný dozor. V každom prípade základný kameň úseku Ruskovce-Pravotice poklepali na námestí Ľudovita Štúra. Vo štvrtok 6. marca minister dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Jan Počiatek, ekonomický a obchodný radca veľvyslanectva Francúzskej republiky Patrice Dotel, vedúci tlačového a politického oddelenia zastúpenia Európskej komisie Andrej Králik, predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška, poslanec Národnej rady Ľubomír Želieska, generálny riaditeľ Národnej diaľničnej spoločnosti Milan Gajdoš, prednosta okresného úradu v Bánovciach Ivan Šagát, generálny riaditeľ spoločnosti Inžinierske stavby Filip Kobel a primátor mesta Bánovce nad Bebravou Marian Chovanec. Dlhé rokovania, ktoré predchádzali tomuto dňu, a
absolvovali kompetentní, zdá sa úspešne. Najbližšie 2 roky to ale budeme mať ešte pestré. Počas výstavby budeme musieť byť trpezliví. Tak určite počas výstavby a počas celej realizácie bude využívaná komunikácia 1/50, takže nejaké obmedzenia tam nastanú. Ale ja si myslím, nie je to dlhé obdobie, ktoré by toto nejak komplikovalo, takže dá sa to vydržať a s týmto treba rátať. No to je to negatívum, ktoré je spojené s výstavbou a s tým už sa treba zmieriť. Prísľub je vydaný, termíny nepustia. O tom, ako bude samotná výstavba pokračovať, prípadne aké obmedzenia môžeme čakať, vás budeme určite informovať, až pokým sa po novom obchvate neprevezie prvé auto.